malo byť od seba 30 cm a šírka toho dreva je 40. No a chceme to spraviť tak, že vlastne keď si tieto prvé 4 kusy zavrtané, položíme ich dole, tak potom to drevo by sme si mali položiť navrch na to. Malo by nám vlastne popäť, ten princíp by mal byť taký, že máme tu teda zložené, máme tu tak, že to vrtáko, máme spolehnúť. Thank you.